Ukáž mi tú hru. Čiže, oč tam ide? Pomocí myši dopadáva na nohy? Jak dopadnem na nohy? Ale veď mi poradte, jak to... Jak mám dopadnú na nohy? Á, už... Ja som idiot. Ty kokos, to bol nejaký jump. Ja vás jebem. Vedel som, ty piču si pojebany. To jaj leží. BAM! To je jaká s***na čas. Nice. To ja neviem, či tam. Nie na prvý, na druhý krát. Skúsim to. Boha matky, ti do p***i! Však som to dával na prvý krát normálne. Kostol. Som vyskočil na kríž a vybavené. Musím mať nejaký problém s mozgom. Že niekedy mi funguje, niekedy nie. No on si jebol hlavu. Jebol si tú tupú hlavu. Holo hlavu. Nice. Do videa. Musím mať nejaký problém s mozgom. Aj toto je dôležité. To nefunguje mi mozog! Nech ma to nevie rozladiť tá hra, toto mi páči na tom. Hovorím, natrénované, keby som tam vyrástal na tom sváhu. Vám poradím trink. Keď robíte tieto takéto skoky, stále zrobím to, že vyskočím, kliknem raz a už len dotočím salto. Necítil som to teraz ukázal, lebo som to vysvetloval. Ale stále mi to vychádza. Kliknem a salto. Kliknem, dotočím. Teraz to nejde. Teraz to nejde, ale tak mi to vychádza najviac. Pozri sa. Je čas. Hashtag ad champion, vykričník champion, chlapci. Nakupujte. Asi... No jasné. Opa. Ty koko, mozgová kapacita zaplnená. Krása. Ježiši Kriste, Mária, kde ideš? Kde ťa pľuje, kokot? Sme tučet. Bolí ma to až pri srdci. GOL! Prosím! Gula! Dobre, piči strom, kokot, bazén. Lyže. To nie. Počúvaj.
suka blied. Však to dáme dneska! Ja to jebem, ideme do konca, mám p***či. Budem to hrať jak ony, jak slabko, na viackrát. Múchal som si hlavu! Shisha to pitch. Zmenši si hlavu.